Я там не едем. Я там просто не едем. Мики, что тут до тебя пошло? В Турции. Там под землей брусья шабле, ринчия ретязе, а нарекаю мертві. Хей, веш, колко людей са отят вопец не вратило. А то ти кто нарозправал, Твой татко? А мой нянько. Мики, Турции. Ведь то си с тебя няня мусор робить серанду. Хей, а ти сама тому веришь. Hej, vravela si mi, že to tá trasa je prekliata. Mikinko, keby som si myslela, že je prekliata, tak by som tam neposielala teba, láska. Lidka, my s chlapmi tam nepôjdeme. Treba zmeniť trasu. Zmeniť trasu? Preboha, Miki, veď to by sme celú akciu museli presunúť na zajtra. Ja cez Turkov nepôjdem a hotovo. Nerob paniku, Miki. Ty vieš vôbec, koľko ľudí tam išlo a sa nevrátilo a čo sa im stalo? Však jedna Marta, ona prišla o vlasy. A jeden ohluchol, alebo onemel. Tak ohluchol, alebo onemel. Ja neviem už, ale jeden tam išiel a sa stratil a nikdy ho nenašli. Hej, a potom, keď ho našli, tá bol celý roztrhaný. To sa mi nezdá, kto to bol? Ja si už nepamätám. Ale ja nechcem byť Turkom rozrezaný. Však to je strašné. Miki. Ty si myslíš, že by som ťa tam poslala bez ochrany? Bez ochrany? Priamo z levoče. Ty máš svetenú vodu? Ano, nabalím ti svetenú vodu, nabalím ti sošku Panny Márie a aj cesnaku. Cesnaku, koľko len budeš chcieť. Ešte niečo? Strieborný kríž. Taký veľký. No, dobre, Ivanka taký má. Asi nie taký veľký, ale určite bude fungovať. Dobre, všetko? Nie. Tak, čo ešte? Ja chcem dačo poriadne. Mikinko, čo je poriadnejšie ako svetená voda z levoče? Turci majú šable a ja chcem dačo lepšie. Ty chceš zbraň? Hej, však ja nechcem ohlúchnuť alebo onemieť a poprísť o vlasy. Prosím ťa.